V nasledujúcom videu budeme pokračovať v riešení úloh z učebnice Výpočty v anorganickej chémii a pokračovať budeme úlohami číslo 10 až 17 z kapitoly číslo 6. V úlohe číslo 10 sme z 230 g roztoku dusičnanu olovnatého reakciou so stechiometrickým množstvom kyseliny sírovej vylučovali síran olovnatý, čiže dusičnan olovnatý reagoval s kyselinou sírovou, čím sa nám vylúčil síran olovnatý a ako vedľajší produkt tam vzniká HNO3 kyselina dusičná. Tie koeficienty sú tu zase ľahké, lebo vlastne je tu samá jednotka, len pred tou kyselinou dusičnou musí byť dvojka, aby sme tie dva protóny a dva dusičnanové anióny niekam upratali. Ináč máme jeden atom olova a jednu síranovú skupinu, tie sa zlúčia do toho PbSO4. Čiže to by sme mali vybavenú v podstate tú chemickú reakciu. Na 100 sekundy by som sa tu pristavil pri tomto stechiometrickým množstvom. Neviem, či to doteraz bolo niekde v tom zadaní uvedené a či som to komentoval. A to stechiometrické množstvo v preklade do slovenčiny znamená, že tam bolo tej kyseliny sírovej presne toľko, koľko treba. Čiže to máme teda vyriešenú tú chemickú reakciu aj s komentárom k stechiometrickému množstvu a v časti A chceme vypočítať molový zlomok toho dusičnanu olovnatého, ale kým začneme vôbec niečo počítať, tak ideme zriešiť zase najskôr rozsah chemickej reakcie. Pre rozsah chemickej reakcie bude platiť, že sa rovná. Tu nás sa častokrát pomýlite a začnete počítať s týmto číslom 230 g ako hmotnosťou toho dusičnanu olovnatého. Tak 230 g bolo roztoku toho dusičnanu olovnatého, nie čistého dusičnanu olovnatého. To, čo z toho zadania vieme, je hmotnosť roztoku dusičnanu olovnatého a vieme hmotnosť síranu olovnatého, ktorý sa tou chemickou reakciou vylúčil. Čiže hmotnosť PbSO4 bude tá hmotnosť, z ktorej vlastne ten rozsah pôjdeme počítať ako podiel hmotnosti a molovej hmotnosti a koeficientu toho síranu olovnatého v absolútnej hodnote. Niekedy sa ten rozsah reálne počíta aj z hmotnosti toho roztoku, ale potom tam treba vedieť hmotnostný zlomok alebo nejaký údaj o tom zložení toho roztoku. Čiže my len vieme, že toho roztoku dusičnanu olovnatého bolo 230 g. Nejaké zloženie mal, to vlastne budeme počítať v tom Ačku, ten molový zlomok toho dusičnanu olovnatého v tom východiskovom roztoku, ale to, čo presne vieme na ten výpočet, je hmotnosť toho síranu olovnatého a z toho vieme ten rozsah chemické reakcie spočítať. Čiže z toho zadania sme vedeli, že hmotnosť síranu olovnatého, ktorú tu potrebujeme do toho čitateľa, je 4,85 g síranu olovnatého. Molovú hmotnosť pohľadáme v chemických tabuľkách a nájdeme údaj 303,3 g na mol. 303,3 g na mol a koeficient toho síranu olovnatého je plus 1 v absolútnej hodnote, lebo je to produkt. 4,85 deleno 303,3 by nám vyšlo takéto číslo, ktoré zaokrúhlime na 4 platné číslice, lebo je to medzivýsledok 0,01599 molov. Čiže v tom Ačku ideme počítať molový zlomok toho dusičnanu olovnatého v tom východiskovom roztoku, čiže XPbNO3 dvakrát nás bude zaujímať, to chceme vlastne v tom Ačku vypočítať. No a to, čo my o molovom zlomku nejakej látky v nejakej zmesi vieme, že je to vlastne podiel látkového množstva tej látky a celkového látkového množstva tej zmesi, pričom celkové látkové množstvo tej zmesi je súčet látkových množstiev všetkých zložiek, ktoré sa v tej zmesi nachádzajú. Tak poďme to teda začať počítať. To, čo do toho čitateľa potrebujeme, je to látkové množstvo dusičnanu olovnatého. To je pomerne jednoduchá záležitosť, lebo to nie je nič iné než rozsah chemickej reakcie krát koeficient toho dusičnanu olovnatého v tej chemickej reakcii, čiže to bude jednoducho tých 0,01599 molov krát minus 1 v absolútnej hodnote, čo je 0,01599 molov. Čiže to by sme mali vybavený čitateľ. No a teraz ten menovateľ potrebujeme spočítať. Povedali sme teda, že to celkové látkové množstvo tej zmesi bude súčet látkového množstva dusičnanu olovnatého ako jednej tej zložky a bol to vodný roztok, čiže látkové množstvo vody k tomu musíme pripočítať a vlastne súčet týchto dvoch látkových množstiev sa bude rovnať potom tomu celkovému látkovému množstvu. Látkové množstvo dusičnanu olovnatého sme vypočítali pred chvíľkou a potrebujeme sa nejako dostať k tomu látkovému množstvu vody. Čiže ideme počítať látkové množstvo vody a preto látkové množstvo vody
bude platiť, že je to hmotnosť vody v tom roztoku dusičnanu olovnatého lomeno jej molová hmotnosť. A túto hmotnosť vody zistíme z toho, že sme vedeli celkovú hmotnosť toho roztoku dusičnanu olovnatého a pre tú celkovú hmotnosť musí samozrejme platiť, že je to hmotnosť dusičnanu olovnatého a hmotnosť vody, ktorú sme v tom roztoku mali. Hmotnosť toho roztoku vieme zo zadania a hmotnosť toho dusičnanu olovnatého vieme veľmi jednoducho spočítať, lebo máme tu na vypočítané to jeho látkové množstvo. Čiže pre hmotnosť PbNO3 dvakrát bude platiť, že je to látkové množstvo toho dusičnanu olovnatého krát molová hmotnosť toho dusičnanu olovnatého. Toto by sa číselne rovnalo tých 0,01599 molov krát a molovú hmotnosť v gramoch na mol pohľadáme v chemických tabuľkách, kde by sme našli údaj 331,2, 331,2 gramov na mol, čiže vypočítame si hmotnosť toho dusičnanu olovnatého. 0,01599 krát 331,2 je 5,296, keď to na 4 platné číslice zaokrúhlím. 5,296 gramov dusičnanu olovnatého máme v tom roztoku. No a z toho zadania sme vedeli, že hmotnosť toho roztoku bola 230 gramov, čiže túto hmotnosť poznám. Túto hmotnosť sme si teraz vypočítali, čiže z tejto rovnice nad tým nám vlastne ostáva jedna jediná neznáma a to je tá hmotnosť vody. Z tejto rovnice tuná ideme počítať, že hmotnosť vody sa bude rovnať hmotnosť roztoku dusičnanu olovnatého mínus hmotnosť toho samotného dusičnanu olovnatého, ktorý je v tom roztoku rozpustený. To by teda bolo 230 gramov mínus 5,296 gramov, čo sa bude rovnať 230 mínus 5,296. To je takéto číslo, ktoré by sme mali zaokrúhliť vlastne na 1/10 miesto, lebo tu máme rozdiel. Čiže toto sa bude rovnať 224,7 gramov vody. Toto bola hmotnosť toho dusičnanu olovnatého. No a keď máme zriešenú hmotnosť vody, tak môžeme ísť dopočítať to látkové množstvo vody a to sa bude rovnať teda 224,7 gramov lomeno molová hmotnosť vody, ktorá je v chemických tabuľkách uvedená, že je 18,0153. 18,0153 gramov na mol a pre látkové množstvo vody dostaneme, že to je 224,7 deleno 18,0153, 12,472 a tak ďalej na 4 platné číslice, keď to dáme, tak 12,47 molov. Celkové látkové množstvo tej zmesi teda bude tých 0,01599 molu plus 12,47 molov, čo nám vyjde, že je 0,01599 plus 12,47 a keďže je to súčet, tak by sme to mali zaokrúhľovať podľa desatinných miest na 2 desatinné miesta 12,49 molu. No a v tejto chvíli už konečne môžeme dopočítať ten samotný molový zlomok, ktorý by sa teda rovnal 0,01599 molu lomeno 12,49 molov, čo by sa rovnalo 0,01599 deleno 12,49 a to by bolo 1,28 krát 10 na minus 3. 1,28 krát 10 na minus 3 je teda molový zlomok dusičnanu olovnatého v tom jeho roztoku, ktorý sme zrážali tou kyselinou sírovou. To by sme mali vyriešené Ačko a v Bčku ideme počítať koncentráciu látkového množstva kyseliny dusičnej CHNO3. Ak vieme, že ten výsledný roztok po odfiltrovaní a doplnení vodou mal 500 cm3, čiže to bude vlastne objem toho roztoku tej kyseliny dusičnej, pretože tá koncentrácia sa teda bude počítať zo známeho vzorca, že je to látkové množstvo látky lomeno objem je roztoku. No a látkové množstvo zriešime z rozsahu chemickej reakcie, čiže to bude rozsah chemickej reakcie krát stoichiometrický koeficient tej kyseliny dusičnej lomeno objem roztoku kyseliny dusičnej.
Čiže zmiešal som tento roztok s roztokom kyseliny sírovej, vyzrážal sa mi síran olovnatý, ten som z toho odfiltroval a tá tekutina, ten filtrát, ktorý mi ostal, som dolial takým množstvom vody, že výsledný objem je tam 500 cm3 a teda pýtame sa, že aká je koncentrácia tej kyseliny dusičnej v tom výslednom roztoku. Dúfam, že teda to zadanie je zjavné v tejto chvíli už naozaj. No a keď to budeme počítať, tak je to 0,01599 mol, koeficient kyseliny dusičnej je plus 2 v absolútnej hodnote a objem toho roztoku je teda tých 500 cm3, čo je 0,500 decimetrov kubických. 0,01599 krát 2 deleno 0,5 je 0,06396, na 3 platné číslice je to 0,0640 molov na decimeter kubický, respektíve ak to chcete v tomto exponenciálnom tvare, tak 6,40 krát 10 na minus 2 molov na decimeter kubický. V úlohe číslo 11 nám bude reagovať dusičnán strieborný, ktorý bol rozpustený v nejakom roztoku s kyselinou chlorovodíkovou, čiže AgNO3 bol rozpustený a reagoval s vodným roztokom chlorovodíka, ktorý sa nazýva kyselina chlorovodíková, a touto reakciou sa vylúčil chlorid strieborný AgCl solidus, čiže AgCl sa vylúčilo a HNO3 ostáva ako vedľajší produkt. HNO3 aqua. Stechiometrické koeficienty sú najlepšie, aké môžu byť. Sama jednotka, tu na nemáme žiadnu robotu s tým vyrovnávaním tejto chemickej reakcie. To, čo vieme z toho zadania, je, že dusičnán strieborný bol rozpustený v 58 gramoch roztoku, čiže pozor, tých 58 gramov je hmotnosť roztoku dusičnánu strieborného. Hmotnosť roztoku nie je hmotnosť čistej látky. Vieme hmotnostný zlomok toho dusičnanu, ten bol 0,50%, čo je 0,0050, a vieme ešte, že v tej kyseline chlorovodíkovej bola koncentrácia jónov PCl 1,70 a máme vypočítať hmotnosť toho chloridu strieborného, napíšem to len takto, objem použitého roztoku kyseliny chlorovodíkovej a máme spočítať koncentráciu kyseliny dusičnej v tom výslednom roztoku. Ak vieme teda, že keď sme zmiešali roztok dusičného strieborného a kyseliny chlorovodíkovej, odfiltrovali sme tú zrázeninu a doliali sme tam nejaké vhodné množstvo vody, tak výsledný objem toho roztoku tej kyseliny dusičnej bol 200 cm3. Tú koncentráciu teda budeme počítať nie ako C, ako P, HNO3, teraz sa na to pozerám, čiže budeme počítať takýto údaj, nie tento, ale v princípe je to skoro to isté, ale doladíme to teda na konci. Poďme ale začať pekne po poriadku a spočítajme najskôr rozsah chemickej reakcie, to je vždy dobrý nápad, čiže rozsah chemickej reakcie nás bude zaujímať a ten rozsah chemickej reakcie vieme vypočítať v podstate len z toho dusičného strieborného, lebo údaje o ostatných látkach, nejaké množstvo tých ostatných látok nevieme. To, na čo si tu treba dávať pozor, je, že vieme hmotnosť toho roztoku toho dusičného strieborného, nie hmotnosť dusičného strieborného samotného. To znamená, že ten vzorček, že hmotnosť lomeno molová hmotnosť a koeficient je strašne pekný, akurát, že do neho nesmiete dosadiť za hmotnosť tých 58 gramov, lebo táto hmotnosť tu je hmotnosť čistej látky a toto je hmotnosť roztoku. Tú hmotnosť čistej látky ale z hmotnosti toho roztoku vieme vypočítať, lebo vieme hmotnostný zlomok toho dusičnanu v tom roztoku, čiže pre hmotnosť tej čistej látky bude platiť, že je to hmotnosť roztoku krát hmotnostný zlomok toho dusičnanu lomeno molová hmotnosť dusičnanu krát koeficient dusičnanu v absolútnej hodnote. Toto sa potom bude teda rovnať 58,0 gramov krát 0,0050, to je dosadené za ten hmotnostný zlomok. Molovú hmotnosť v gramoch na mol pohľadáme v chemických tabuľkách a koeficient toho dusičnanu je -1, lebo je to reaktant. Molová hmotnosť toho dusičnanu strieborného v chemických tabuľkách je 169,8731 gramov na mol. 169,8731 gramov na mol. No a teda môžeme dopočítať číselnú hodnotu toho rozsahu chemickej reakcie. 58 krát 0,005 deleno 169,8731 deleno 1, to je 1,707 krát 10 na minus 3, keď to dám na 4 platné číslice. 1,707
707 krát 10 na minus 3 molov. V časti A ideme počítať hmotnosť chloridu strieborného, ktorý sa touto chemickou reakciou vylúčil, čiže pre hmotnosť AgCl, ktorý sa vyzrážal počas tej zrážacej reakcie, bude platiť, že je to rozsah chemickej reakcie krát koeficient AgCl krát molová hmotnosť toho chloridu. A to by sa rovnalo 1,707 krát 10 na minus 3 molov sme mali vypočítaný rozsah. Koeficient toho chloridu bol plus 1 v absolútnej hodnote, lebo to bol produkt a molová hmotnosť sa pohľadá v chemických tabuľkách, kde nájdeme údaj 143,321 tisícin gramu na mol, 1,43321, 1,770 na minus 3 krát 1,43321 krát 1, ten koeficient to tam ťukať nebudem, 0,245 na 3 platné číslice, keď to zaokrúhlime, 0,245 gramov AgCl sa teda vylúčilo touto zrážacou reakciou. V B ideme počítať objem použitého roztoku kyseliny chlorovodíkovej. Čiže v časti B nás bude zaujímať objem roztoku HCl. No a ten objem roztoku spočítame z látkového množstva a koncentrácie, či je to látkové množstvo HCl lomeno koncentrácia tej kyseliny chlorovodíkovej, s tým, že za to látkové množstvo vieme dosadiť súčin rozsahu a koeficientu tej kyseliny chlorovodíkovej a koncentráciu v menovateli len odpíšeme. Rozsah vieme, koeficient je jasný z chemickej reakcie. Tá koncentrácia tej kyseliny chlorovodíkovej CHCl je vlastne rovná koncentrácii chloridových jónov, lebo tá kyselina chlorovodíková obsahuje jeden ten chloridový anión. A o tej koncentrácii chloridových jónov sme vedeli, že PCl je 1,70 a to PCl nie je nič iné než záporný dekadický logaritmus z relatívnej koncentrácie tých chloridových aniónov. Čiže z tohto pre nás vyplynie, že relatívna koncentrácia chloridových aniónov je 10 na mínus 1,70, keď to odlogaritmujem aj s tým znamienkom mínus. Čiže 10 na mínus 1,7 je koncentrácia 0,01995 a mal by som to dať na 3 platné číslice, lebo tu mám 2 desatiny miesta, čiže 0,0200 by bolo aj so správnym zaokrúhlením, no ale budiš. A teda tá koncentrácia kyseliny chlorovodíkovej potom bude 0,01995 molov na decimeter kubický. Čiže to sme si urobili takú vsúku k tomu, že to P volačo je mínus logaritmus z relatívnej koncentrácie tých častíc. Keď máme vyriešené toto, tak môžeme ísť dopočiať ten objem, čiže to by bolo 1,707 krát 10 na minus 3 molov. Koeficient tej kyseliny chlorovodíkovej tam bol 1 v absolútnej hodnote, čiže 1 a koncentráciu sme si zriešili pred malou chvíľou 0,01995 molov na decimeter kubický, čo by sa rovnalo 1,770 na minus 3 deleno 0,01995 a to by nám išlo takéto číslo. Mol s molom, keď sa vykráti, tak nám to vidie teda v decimetroch kubických 0,08556 a tak ďalej decimetrov kubických, čo keď premeníme na centimetre kubické, tak je to 85,6 cm kubických kyseliny chlorovodíkovej. V časti C ideme počítať koncentráciu kyseliny dusičnej PHNO3 v tom výslednom roztoku, ak jeho objem po doplnení vodou bol 200 cm kubických. To je v podstate výpočet obyčajnej koncentrácie kyseliny dusičnej a z tej koncentrácie potom urobíme mínus logaritmus a to je to PHNO3. Čiže nie je to zase nič špeciálne. CHNO3 bude látkové množstvo tej kyseliny dusičnej lomeno objem roztoku kyseliny dusičnej a za látkové množstvo si vieme dosadiť súčin rozsahu a koeficientu tej kyseliny dusičnej lomeno objem roztoku. Čiže toto bude 1,707 krát 10 na minus 3 molov. Koeficient kyseliny dusičnej je plus 1, lebo je to produkt. Kyselina chlorovodíková bola reaktant, tam mala minus 1 v absolútnej hodnote, ale teda na tom čísle to nič nezmení. A objem roztoku tej kyseliny dusičnej zo zadania bol 200 cm kubických, čo je 0,200 decimetrov kubických. 1,770 na minus 3 deleno 0,2 nám ide takéto číslo. Čiže toto sa rovná
8,535 krát 10 na minus 3 molov na decimeter kubický, z čoho potom vyplýva, že relatívna koncentrácia kyseliny dusičnej je jednoducho 8,535 krát 10 na minus 3 bez tej jednotky mol na decimeter kubický. Relatívna koncentrácia, neviem, či som to spomínal, je obyčajná koncentrácia látkového množstva lomeno štandardná koncentrácia 1 mol na decimeter kubický a tým pádom, ak koncentráciu látkového množstva vydelím štandardnou, tak číslo sa nemení, lebo to delím jednotkou, ale vlastne vykrátia sa tie moly na decimeter kubický. Čiže relatívna koncentrácia je číselne rovná koncentrácii látkového množstva a jediný rozdiel medzi nimi je ten, že relatívna koncentrácia jednotku nemá a tá koncentrácia látkového množstva má tú jednotku mol na decimeter kubický. Ak máme relatívnu koncentráciu, tak potom P HNO3 je jednoducho mínus logaritmus z tej relatívnej koncentrácie tej kyseliny dusičnej, čo by sa rovnalo mínus logaritmus z čísla 8,535 krát 10 na minus 3 a to by bolo mínus logaritmus z tohto výsledku 2,07. V zadaní úlohy číslo 12 máme povedané, že na neutralizáciu 200 cm kubických roztoku hydroxidu sódneho s koncentráciou látkového množstva takouto sa spotrebovalo 250 cm kubických roztoku kyseliny dusičnej. Čiže hydroxid sódny reagoval s kyselinou dusičnou a v tejto chemickej reakcii nám vzniká sol a voda, dusičnan sódny a voda teda. Opäť tu máme koeficienty samú jednotku, čiže tá chemická reakcia je vybavená pomerne rýchlo. No a to, čo z toho zadania vieme, je, že 200 cm kubických roztoku hydroxidu sódneho, čiže vieme objem tohto roztoku NaOH, že bol 200 cm kubických s koncentráciou látkového množstva takouto 0,040 molov na decimeter kubický sa spotrebovalo 250 cm kubických roztoku kyseliny dusičnej. A máme vypočítať koncentráciu látkového množstva tej kyseliny dusičnej. Tu v tom zadaní je kľúčové to slovko na neutralizáciu. To neutralizáciu vlastne znamená, že sme použili stechiometrické množstva hydroxidu sódneho a kyseliny dusičnej, reagovali presne v takých množstvách, aby spolu zreagovali a aby tam ani jeden z nich neostal nezreagovaný, aby ani jeden z nich nebol v nadbytku. Čiže vlastne z týchto dvoch údajov ktoré tu máme uvedené, z tej koncentrácie a objemu roztoku hydroxidu sódneho vieme spočítať rozsah chemickej reakcie a pre rozsah chemickej reakcie bude platiť, že je to látkové množstvo toho hydroxidu sódneho lomeno jeho koeficient v absolútnej hodnote a za látkové množstvo si dosadíme súčin koncentrácie a objemu. Čiže to bude koncentrácia NaOH krát objem roztoku NaOH. Tento súčin nám dá látkové množstvo a keď to látkové množstvo vydelíme tým koeficientom v absolútnej hodnote, tak dostaneme rozsah tejto chemickej reakcie. Koncentrácia bola 0,040 molov na decimeter kubický. Objem roztoku hydroxidu sódneho bol 200 cm kubických, čo je 0,200 decimetrov kubických a koeficient NaOH je minus 1 v absolútnej hodnote. Decimeter na minus 3 s decimetrom kubickým vypadne a teda ten rozsah nám ide v moloch tak, ako má výjsť. A toto by sme v podstate mohli zvládnuť aj bez kalkulačky. Toto je 4x10 na minus 2, toto je 2x10 na minus 1, čiže to je 8x10 na minus 3. 8x10 na minus 3 molov a tých desatinných miest a platných číslic tam budeme dávať. Tu nám máme 2, čiže o jedno viacej 3. 8,00 x 10 na minus 3 molov je teda rozsah tejto chemickej reakcie. No a keď chceme spočítať koncentráciu látkového množstva pre tú kyselinu dusičnú, tak v podstate tento vzorček tu otočíme na výpočet koncentrácie. Čiže pre koncentráciu tej kyseliny dusičnej by sme dostali, že je to podiel látkového množstva kyseliny dusičnej a objemu roztoku kyseliny dusičnej a za to látkové množstvo si tam dosadíme súčin rozsahu a stechiometrického koeficienta kyseliny dusičnej v absolútnej hodnote a ten objem roztoku len
odpíšeme, ale tento istý vzorček by sme vlastne dostali, keď sme osamostatnili koncentráciu odtiaľto, že je to rozsah krát koeficient lomeno objem roztoku. Toto by sa potom rovnalo 8,00 krát 10 na minus 3 molov, to je rozsah, koeficient kyseliny dusičnej je minus 1 v absolútnej hodnote a objem roztoku kyseliny dusičnej je 0,250 decimetrov kubických. Deliť číslom 0,25 je to isté ako násobiť 4, čiže táto koncentrácia by bola 32,0 krát 10 na minus 3 molu na decimeter kubický, čo keby sme normálne zapísali, tak je to 3,20 krát 10 na minus 2 molu na decimeter kubický, respektíve 0,032 molu na decimeter kubický. V úlohe číslo 13 budeme do roztoku, ktorý sa pripravil rozpustením známeho množstva hydroxidu vápenatého, pridávať kyselinu chlorovodíkovú. Čiže hydroxid vápenatý sme rozpustili v nejakom množstve vody a do tohto roztoku sme pridali kyselinu chlorovodíkovú. Hydroxid s kyselinou bude spolu reagovať za vzniku soli, čiže chloridu vápenatého v tomto prípade a vody. Máme tu dve OH skupiny v tom hydroxide, takže 2 protóny potrebujeme z tej kyseliny, aby z 2 protónov a 2 hydroxidových aniónov vznikli 2 molekuly vody a CaCl2 urobí teda CaCl2, ten chlorid vápenatý. To, čo z toho zadania vieme, je teda hmotnosť toho hydroxidu vápenatého, ktorý reagoval, čiže CaOH dvakrát hmotnosť bola 0,40 gramov. A pridávali sme tam kyselinu chlorovodíkovú s koncentráciou CHCl rovné 0,15 molov na decimeter kubický a máme vypočítať objem tej kyseliny chlorovodíkovej, ktorý na tú neutralizáciu potrebujeme. Čiže máme tu na opäť to slovko neutralizácia, čo nám hovorí o tom, že sme zmiešali presne také množstva, ako bolo treba toho hydroxidu vápenatého a kyseliny chlorovodíkovej, aby spolu zreagovali a aby tam neostalo nejaké nezreagované množstvo. To, čo vieme, je hmotnosť toho hydroxidu vápenatého, z toho vieme veľmi elegantne spočítať rozsah tej chemickej reakcie, že to bude hmotnosť toho hydroxidu vápenatého lomeno molová hmotnosť toho hydroxidu vápenatého a koeficient hydroxidu vápenatého v absolútnej hodnote, čiže to je 0,40 gramov, koeficient je minus 1 v absolútnej hodnote a tú molovú hmotnosť v gramoch na mol pohľadáme v chemických tabuľkách, kde nájdeme údaj 74,93 tisícin gramu na mol. 74093 gramu na mol je teda molová hmotnosť toho hydroxidu a rozsah chemickej reakcie sa bude rovnať 0,40 deleno 74093 deleno 1, to je takéto číslo, ktoré zaokrúhlime na 3 platné číslice. 5,40 krát 10 na minus 3 molu. Objem toho roztoku kyseliny chlorovodíkovej vypočítame z látkového množstva a koncentrácie, čiže sa to bude rovnať látkové množstvo lomeno koncentrácia tej kyseliny chlorovodíkovej a za látkové množstvo dosadíme súčin rozsahu reakcie krát stoichiometrický koeficient tej kyseliny chlorovodíkovej v absolútnej hodnote, koncentráciu do menovateľa len odpíšeme. Rozsah máme spočítaný, koeficient vieme z chemickej reakcie a koncentráciu sme mali zadanú. Čiže toto bude 5,40 krát 10 na minus 3 molu, koeficient je minus 2 v absolútnej hodnote a deleno 0,15 molov na decimeter kubický. Mol s molom sa vykráti a ten objem nám teda vyjde v decimetroch kubických a jeho číselná hodnota by bola tento rozsah krát 2 deleno 0,15 a to by nám vyšlo 0,07198 a tak ďalej. Na dve platné číslice, keď ten objem zaokrúhlime, tak je to 0,072 decimetrov kubických, čo je 72 cm kubických. V úlohe číslo 14 máme vypočítať hmotnosť hydroxidu horečnatého, ktorý úplne zreaguje s kyselinou trihydrogen fosforečnou na fosforečnán trihorečnatý. Čiže tá chemická reakcia bude hydroxid horečnatý, ktorý je zle rozpustný vo vode. Ten bude reagovať s kyselinou trihydrogen fosforečnou a produktom tej chemickej reakcie bude bisfosforečnán trihorečnatý, ktorý je, ak sa nemýlim, tiež zle rozpustný a voda.
čiže hydroxid plus kyselina, vzniká sol a voda, klasická neutralizácia. 3 atómy horčíka na tej pravej strane, čiže trojku potrebujeme tu. 2 tie fosforečnanové skupiny na tej pravej strane, čiže dvojku potrebujeme tu. A 3x2 6 OH skupín a 2x3 6 protónov urobí 6 molekúl vody, s tým, že tu na je jednotkový koeficient. To, čo sa nás v tom zadaní pýtajú, je hmotnosť toho hydroxidu horečnatého, čiže túto hmotnosť tu ideme počítať. Ak vieme, že tá kyselina trihydrogén fosforečná sa nachádzala v buď 20 cm kubických roztoku tej kyseliny trihydrogén fosforečnej s takouto koncentráciou látkového množstva, alebo v 20 g roztoku tej kyseliny trihydrogén fosforečnej s molalitou, ktorá je uvedená tu na. Čiže máme tu vlastne dve zadania, tak poďme začať s tým Ačkom. A v Ačku, teda z toho známeho objemu a známej koncentrácie kyseliny trihydrogén fosforečnej zriešime rozsah chemickej reakcie, s tým, že to bude látkové množstvo tej kyseliny lomeno jej koeficient v absolútnej hodnote a za látkové množstvo do čitateľa dosadíme súčin koncentrácie a objemu z toho zadania. Čiže to bude koncentrácia tej kyseliny krát objem roztoku tej kyseliny lomeno koeficient tej kyseliny v menovateli len odpíšeme. Čiže koncentrácia bola 0,15 molov na decimeter kubický, to vidíme odtiaľto, krát objem bol 20,0 cm kubických, to je 20,0 krát 10 na minus 3 decimetrov kubických, aby sa nám decimeter na minus 3 s decimetrom vykrátil a koeficient je minus 2 v absolútnej hodnote. Čiže toto s týmto vypadne, vidie nám to celé v moloch, je to rozsah chemickej reakcie, jeho jednotkou je mol a teda tieto čísla, keď vynásobíme, vydelíme, zvládame asi aj bez kalkulačky, to je 20 deleno 2 je 10, krát 10 na minus 3 je 10 na minus 2 a 0,15 krát 10 na minus 2 je 1,5 krát 10 na minus 3 molov, akurát, že desatinné miesta a platné číslice tu nám máme 2, čiže na 3 platné číslice by to malo ísť 1,50 krát 10 na minus 3. Toto je teda rozsah chemickej reakcie a z neho potom pre hmotnosť toho hydroxidu horečnatého dostaneme MgOH dvakrát, že je to rozsah krát koeficient toho hydroxidu krát molová hmotnosť toho hydroxidu horečnatého a to by sa rovnalo 1,50 krát 10 na minus 3 molov. Koeficient toho hydroxidu je minus 3 v absolútnej hodnote a molovú hmotnosť v gramoch na mol pohľadáme v chemických tabuľkách. V chemických tabuľkách by sme našli pre molovú hmotnosť hydroxidu horečnatého hodnotu 58,3197 58,3197 gramu na mol. 1,5 krát 10 na minus 3 krát 3 krát 58,3197 sa rovná 0,26 gramov. V časti B tejto úlohy ideme počítať v podstate to isté, čo sme počítali v Ačku. Ideme počítať hmotnosť toho hydroxidu horečnatého. Akurát, že tie zadané údaje, ktoré tu máme, sú molalita tej kyseliny trihydrogén fosforečnej a množstvo roztoku tej kyseliny trihydrogén fosforečnej. Čiže to, čo vieme z toho zadania, je, že hmotnosť roztoku H3PO4 bola 20,0 g a vieme, že molalita tej kyseliny trihydrogén fosforečnej bola 0,15 molov na kilogram. To znamená, že to, čo potrebujeme, je zase najskôr vyriešiť rozsah chemickej reakcie a na výpočet toho rozsahu chemickej reakcie potrebujeme vypočítať látkové množstvo tej kyseliny trihydrogén fosforečnej, ktorá bola rozpustená v takomto množstve roztoku s takouto molalitou. Ak by sme si odvodili nejaký všeobecný vzorček na výpočet toho látkového množstva zo známej molality, tak pre molalitu látky A sme si písali definičný vzťah, že je to podiel látkového množstva látky A a hmotnosti rozpúšťadla, ktorým je vo veľkej väčšine voda. Čiže lomeno hmotnosť solventu, hmotnosť rozpúšťadla, v tomto prípade hmotnosť vody. Z tohto vzorčeka pre nás vyplýva, že látkové množstvo látky A je súčin molality a hmotnosti toho rozpúšťadla. Čo sa hmotnosti tej vody týka, tak
Pre hmotnosť vody si tu môžeme dosadiť, že je to hmotnosť toho celého roztoku, ktorú sme mali zadanú, mínus hmotnosť tej látky, hmotnosť kyseliny trihydrogénfosforečnej, to bude potom v našom prípade, ale teda potrebujeme tam do toho látkového množstva dostať len molalitu, hmotnosť roztoku, prípadne nejaké fyzikálne konštanty, ktoré nájdeme v chemických tabuľkách. Túto zátvorku si vieme roznásobiť a za hmotnosť tej látky si tam vieme dosadiť, že je to súčin látkového množstva látky a molovej hmotnosti tej látky. Čiže toto sa rovná tomu látkovému množstvu látky A. No a keby sme si teraz tie členy, kde máme látkové množstvo látky A, prehodili na jednu stranu, tak dostaneme, že látkové množstvo látky A plus molalita krát látkové množstvo krát molová hmotnosť sa musí rovnať tomu prvému členu molalita krát hmotnosť roztoku. Na tej pravej strane si to látkové množstvo vieme vyňať pred zátvorku. Čiže dostaneme, že je to 1 plus molalita látky A krát molová hmotnosť látky A, že sa rovná molalite látky A krát hmotnosť roztoku. No a teraz z tohto vieme osamostatniť to látkové množstvo, ktoré potrebujeme vypočítať a dostaneme tak, že látkové množstvo látky A sa rovná molalita látky A krát hmotnosť roztoku lomeno 1 plus molalita látky A krát molová hmotnosť tej látky A. Odvodili sme si takýto vzorec na výpočet látkového množstva látky A a v tom vzorci nám vystupuje len tá molalita, ktorú sme poznali zo zadania, hmotnosť roztoku, ktorú vieme tiež zo zadania a molová hmotnosť, ktorú pohľadáme v chemických tabuľkách, keď ju budeme potrebovať. Čiže tento vzorček na výpočet látkového množstva zo známej molality a známej hmotnosti roztoku vieme využiť na výpočet rozsahu tej chemickej reakcie a pre rozsah chemickej reakcie teda bude platiť, že je to podiel látkového množstva tej kyseliny trihydrogénfosforečnej a absolútnej hodnoty stoichiometrického koeficienta, čo sa bude rovnať molalita tej kyseliny trihydrogénfosforečnej krát hmotnosť roztoku tej kyseliny lomeno ten koeficient, keď ho odpíšem, v absolútnej hodnote a krát v zátvorke tento menovateľ, ktorý sme si tu odvodili, čiže 1 plus molalita tej kyseliny krát molová hmotnosť tej kyseliny. Všetko do toho zlomku na výpočet rozsahu chemickej reakcie poznáme, takže môžeme ísť pomaly dosadzovať. Rozsah chemickej reakcie sa teda bude rovnať. Molalita tej kyseliny, tá bola 0,15 molov na kilogram. Hmotnosť roztoku bola 20,0 gramov. Stoichiometrický koeficient tej kyseliny je -2 v absolútnej hodnote, 1 plus molalita 0,15 molov na kilogram a molovú hmotnosť by sme v chemických tabuľkách našli, že je 97,995 gramu na mol, 97,995 gramov na mol. V menovateli sa nám v tomto súčine mol s molom na -1 vykráti. V čítateli nám ten mol ostane, čo je v poriadku, lebo počítame rozsah chemickej reakcie. V čítateli aj v menovateli máme súčin gramu a kilogramu na -1, čo gram krát kilogram na -1 je vlastne gram lomeno kilogram a keďže gram je 10 na -3 kilogramu, tak keď sa nám tie kilogramy vykrátia, tak nám vlastne zo súčinu týchto dvoch jednotiek vylezie číselný faktor 10 na -3. Čiže namiesto tohto tu nám môžem napísať krát 10 na -3, takisto aj tu na v tom menovateli. No a to, čo by som tu ešte ja urobil, je, že by som čitateľa aj menovateľa tohto zlomku prenásobil číslom 1000, číslom 10 na 3 a keď to urobíme, tak vlastne tu nás nám tie 10 na -3 faktory vykrátia a tu sa ten faktor 10 na 3 vlastne objaví. Hodnota toho rozsahu chemickej reakcie potom bude 0,15 krát 20 deleno 2 deleno zátvorka, v ktorej máme 1000 plus 0,15 krát 97,995, to je 1,478 krát 10 na -3. A v moloch samozrejme, lebo je to rozsah chemickej reakcie. Ten rozsah som mal správne zaokrúhliť na 1,48 krát 10 na -3, lebo tú molalitu sme vedeli len na dve platné číslice, čiže na 3 platné číslice má byť ten rozsah zaokrúhlený. Tak či onak, ale z tej známej hodnoty rozsahu chemickej reakcie môžeme ísť teraz konečne vypočiať tú hmotnosť hydroxidu horečnatého, ktorý
na tú chemickú reakciu potrebujeme, no a počítať ho budeme zo známeho rozsahu chemickej reakcie, stoichiometrického koeficientu v absolútnej hodnote a molovej hmotnosti. Čiže toto sa bude rovnať 1,48 krát 10 na minus 3 molov. Stoichiometrický koeficient tam bol minus 3 v absolútnej hodnote. No a molovú hmotnosť toho hydroxidu horečnatého sme v chemických tabuľkách našli aj pred malou chvíľkou a bola 58,3197 gramov na mol. Mol s molom na minus prvú sa vykráti, celé nám to vyjde v gramoch a číselná hodnota hmotnosti toho hydroxidu horečnatého bude 1,48 krát 10 na minus 3 krát 3 krát 58,3197. Čiže to je takéto číslo, ktoré zaokrúhlime vo finále na dve platné číslice, lebo s takou presnosťou sme vedeli tú molalitu 0,26 gramov. V úlohe číslo 15 ideme rozkladať peroxid vodíka, roztok peroxidu vodíka, ktorý mal takýto objem a takýto hmotnostný zlomok a ten peroxid vodíka sa rozkladá na vodu a dikyslík, čiže tá chemická reakcia je, že peroxid vodíka sa vo vodnom roztoku rozkladá na vodu a dikyslík plynný. A koeficienty tejto chemickej reakcie sú asi svetoznáme, že sú 2, 2, 1. To vlastne vyplýva jednak z oxidačných čísel, ale aj s tými počtami atomov. Keby ste sa pohrali, tak tomu veľmi rýchlo dospejete. Čiže toto je chemická reakcia, ktorá tu prebieha. A to, čo z toho zadania vieme, je, že objem roztoku peroxidu vodíka H2O2 bol 250 cm3, že hmotnostný zlomok peroxidu vodíka v tomto roztoku je 0,04 A2 a máme vypočítať objem dikyslíka, ktorý sa uvoľnil, ak vieme, že teplota bola 32,0 stupňov Celzia a tlak bol 99,9 kPa. Vieme teda množstvo roztoku a zloženie toho roztoku peroxidu vodíka, čiže z tohto tu nás počítame rozsah chemickej reakcie a z toho známeho rozsahu chemickej reakcie potom vlastne zo stavovej rovnice vypočítame objem toho plynného dikyslíka, to už bude len taká čerešnička na torte. Kľúčové ale teda je absolvovať ten druhý checkpoint, ten výpočet toho rozsahu chemickej reakcie a vieme ho vypočítať z podielu látkového množstva peroxidu vodíka a koeficientu peroxidu vodíka v absolútnej hodnote. No a teraz je tu niekoľko verzií, že ako sa viete z toho výpočtu vlastne odraziť. Jedna verzia je taká, že za to látkové množstvo si tam dosadíte súčin koncentrácie a objemu peroxidu vodíka. A ten koeficient v menovateli len odpíšete. A keby sme to išli počítať pomocou tohto výrazu, tak vlastne vieme ísť do chemických tabuliek, pohľadať si 4% roztok peroxidu vodíka a k tomu 4% roztoku peroxidu vodíka by sme našli koncentráciu 1,193 molu na decimeter kubický. Čiže tú koncentráciu vlastne zistíme z chemických tabuliek 1,193 molu na decimeter kubický. Objem toho roztoku bol 250 cm3, čo je 250 krát 10 na minus 3 decimetrov kubických a koeficient je tam minus 2 v absolútnej hodnote. Z tohto by nám teda vyšlo, že ten rozsah chemickej reakcie bol 1,193 krát 0,250 de facto deleno 2, keď to dáme na 4 platné číslice 0,1491. Čiže ten rozsah bol 0,1491 molov. To je jeden spôsob, ako sa k nemu vieme dostať. Druhý spôsob, ako by sme sa k nemu vedeli dostať, by bol v podstate rovnaký ako tento. Akurát, že by sa vám mohlo stať, že máte dočinenia s takou látkou, pre ktorú pre známy hmotnostný zlomok nemáte uvedenú tú koncentráciu niekde v chemických tabuľkách a bolo by treba tú koncentráciu vypočítať. Tú koncentráciu toho látkového množstva v tom prípade vieme spočítať zo známeho látkového množstva a objemu roztoku. A keď si za látkové množstvo dosadíme hmotnosť látky A lomeno molová hmotnosť látky A a objem roztoku len odpíšeme a za hmotnosť tej látky A by sme dosadili súčin hmotnosti roztoku tej látky A a hmotnostného zlomku látky A, tak to, čo by sme tu dostali, by bol podiel hmotnosti roztoku a objemu roztoku, čo je hustota toho roztoku. A teda by sme ukázali a odvodili a robili sme to aj v 3. kapitole, že koncentrácia látky A sa rovná hmotnostný zlomok látky A krát hustota roztoku lomeno
molová hmotnosť látky A. Čiže z toho známeho hmotnostného zlomku A, ak by som niekde našiel nie koncentráciu, ale hustotu toho roztoku, by sme vedeli prepočítať ten hmotnostný zlomok na koncentráciu a v tom prípade by nám pre koncentráciu toho peroxidu vodíka vyšlo, že to je hmotnostný zlomok 0,0400 krát hustota roztoku. Hustotu pre 4% roztok peroxidu vodíka by sme v chemických tabuľkách našli, že je 1,0131 gramov na centimeter kubický. 1,0131 gramov na centimeter kubický a molovú hmotnosť v gramoch na mol by sme tiež našli v chemických tabuľkách. Molovú hmotnosť peroxidu vodíka v chemických tabuľkách by sme našli 34,15 gramu na mol. 34,015 gramu na mol. No a toto by nám potom vyšlo, že je 0,04 krát 1,0131 deleno 34,015 a to by bolo 1,191 krát 10 na minus 3. Čiže toto by bolo 1,191 a teraz gram s gramom sa nám to vykráti a vyjde nám to v moloch na centimeter krát 10 na minus 3 som zabudol, krát 10 na minus 3 molov na centimeter kubický, ale to je 1,191 molov na decimeter kubický. 1000 krát viac, lebo toto číslo nám hovorí, že takéto látkové množstvo máme v 1 cm kubickom roztoku a 1 decimeter kubický je 1000 krát väčší objem, čiže aj 1000 krát väčšie látkové množstvo tam bude, preto je tam vlastne krát 1000 ten prepočet. Čiže táto koncentrácia vypočítaná je skoro taká, ako sme našli aj v tých chemických tabuľkách a s touto vypočítanou koncentráciou by ste potom urobili presne tento výpočet a plus minus rovnaký rozsah by vám tam aj vyšiel. No a ešte je tretia verzia toho výpočtu a v tej sa rozsah chemickej reakcie z toho látkového množstva látky A a koeficientu počíta tak, že za látkové množstvo si tam dosadím podiel hmotnosti a molovej hmotnosti látky A, koeficient odpíšem a keď za hmotnosť dosadíme hmotnosť roztoku tej látky A a hmotnostný zlomok, a menovateľ odpíšem. A aby toho nebolo málo, tak za hmotnosť toho roztoku dosadíme hustotu roztoku tej látky A krát objem roztoku tej látky A a hmotnostný zlomok a celý ten menovateľ len odpíšem. Tak vlastne vieme odvodiť takýto vzorček, kde nám vystupuje hustota toho roztoku, ktorú máme v chemických tabuľkách uvedenú, objem roztoku máme zadaný, hmotnostný zlomok sme vedeli zo zadania, molovú hmotnosť nájdeme v chemických tabuľkách a koeficient vieme z tej chemickej reakcie. V tejto verzii toho výpočtu by sa ten rozsah chemickej reakcie potom rovnal. Hustota roztoku, ktorú sme našli, že je 1,0131 gramov na centimeter kubický, krát objem roztoku, ten bol 250 cm kubických, hmotnostný zlomok 0,04 a 2 nuly. Molová hmotnosť bola 34,015 gramu na mol a koeficient je tam minus 2 v absolútnej hodnote. 1,0131 krát 250 krát 0,04 je hmotnostný zlomok deleno 34,015 deleno 2 by nám išlo 0,1489 mólov. Ten výpočet predtým nám išiel 0,1491, ten rozdiel je tam 0,2 mólu, to v tom finálnom výsledku potom pri výpočte objemu toho dikyslíka skoro vôbec nezaváži. Keby sme teraz na záver chceli či už z jedného alebo z druhého toho rozsahu chemickej reakcie vypočítať ten objem dikyslíka, na ktorý sa nás pýtali, tak to samozrejme urobíme zo stavovej rovnice ideálneho plynu, z ktorej platí, že nRT lomeno P je V. Áno, P je V rovná sa nRT. Za to látkové množstvo dikyslíka si vieme dosadiť súčin rozsahu chemickej reakcie a z techiometrického koeficientu v absolútnej hodnote molovú plynovú konštantu, teplotu a tlak len odpíšeme. Čiže toto by sa rovnalo 0,1489 molu krát koeficient toho dikyslíka bol plus 1 v absolútnej hodnote, lebo je to produkt, krát 8,3145 joulov na Kelvin na mol. Tu teplotu sme mali povedanú, že je 32 stupňov Celzia, čiže ak teplota bola 32 stupňov Celzia, tak potom teplota v Kelvinoch je 273,15 plus 30 je 303,15 plus 2 je 305,15 Kelvinov krát
305,15 kelvinov a lomeno, ten tlak sme mali zadaný, že je 99,9 kPa, 99,9 krát 10 na 3 paskalu. To by sa rovnalo 0,1489 krát 1 krát 8,3145 krát 305,15 deleno 99,9 krát 10 na 3 by nám vyšlo 3,78 krát 10 na minus 3. 3,78 krát 10 na minus 3. Kelvin s Kelvinom na minus 1 sa nám to vykrátil, mol na minus 1 s molom a joule lomeno Pascal je meter kubický ako základná jednotka objemu, čiže to je 3,78 decimetrov kubických. Keby som na ten výpočet zobral ten prvý rozsah chemickej reakcie, ktorý nám išiel 0,14, nie 8,9, ale 9,1, tak nám vyjde prakticky rovnaký výsledok 3,78 a nejaké drobné 3,79 decimetrov kubických. V úlohe číslo 16 ideme pripravovať laboratórne dusík a získava sa tak, že sa zahrieva zmes vodného roztoku dusitanu sódneho a chloridu amónneho, pričom ešte vzniká chlorid sódny a voda. Čiže keď sa zahrieva vodný roztok chloridu amónneho a dusitanu sódneho, tak touto chemickou reakciou vzniká chlorid sódny NaCl a ten dusitan amónny NH4NO2, ktorý tam akože vznikne v tej reakčnej sústave, sa rozkladá pri zvýšenej teplote za vzniku didusíka a vody. Z 1 molu chloridu amónneho a 1 molu dusitanu sódneho nám vznikne 1 mol chloridu sódneho a ten 1 mol dusitanu amónneho sa rozloží za vzniku 1 molu didusíka a 2 molov vody. To vlastne vidíme teda aj z toho, že 1 atóm sodíka a chloru sme mali naľavo, 1 atóm sodíka a chloru napravo, 1 druhý atóm dusíka, čiže 1 molekula N2 a 4 atómy vodíka a 2 atómy kyslíka sme upratali do 2 molekúl vody. Čiže to by sme mali chemickú reakciu vybavenú a to, na čo sa nás pýtajú a to, čo nám povedali v tom zadaní, sú následovné údaje. Vieme, že v tejto chemickej reakcii sa pri teplote 100 stupňov Celzia a takomto tlaku uvoľnil takýto objem toho dusíka. Čiže vieme, že teplota bola 100 stupňov Celzia, že tlak bol 101,1 kilopascalu a pri týchto podmienkach sa uvoľnilo 2,65 decimetrov kubických toho didusíka. Pýtajú sa nás na hmotnosť 15% vodného roztoku dusitanu sódneho, čiže hmotnosť tohto roztoku chceme spočítať, ak vieme, že hmotnostný zlomok NaNO2 bol 0,150 a na hmotnosť 20% vodného roztoku chloridu amónneho sa nás pýtajú, čiže aj hmotnosť tohto druhého roztoku budeme počítať a vieme, že hmotnostný zlomok NH4Cl bol 0,200. To sú teda zadané údaje a potrebujeme zase najskôr zriešiť rozsah chemickej reakcie. Ten zistíme vlastne odtiaľto, lebo vieme množstvo toho didusíka, ktoré sa uvoľnilo pri tej syntéze. Čiže rozsah chemickej reakcie bude látkové množstvo didusíka lomeno jeho koeficient v absolútnej hodnote a za látkové množstvo dosadíme zo stavovej rovnice PV rovná sa nRT, že N je P krát V lomeno R krát T, to je dosadené za látkové množstvo a koeficient v menovateli len odpíšeme. Toto by sa teda rovnalo P, čiže tlak 101,1 kPa, čo je 101,1 krát 10 na 3 paskalov. Objem toho didusíka je 2,65 decimetrov kubických, čo je 2,65 krát 10 na minus 3 metrov kubických. Musím dosadzovať v základných jednotkách. Molová plynová konštanta 8,3145 joulov na Kelvin na mol. Teplota bola 100 stupňov Celzia, čiže 373,15 kelvinov. 100 plus 273,15 a koeficient toho didusíka je plus 1 v absolútnej hodnote, lebo je to produkt. Tu sa nám toto 10 na 3 a 10 na minus 3 vykráti. Pascal krát meter kubický je joule, čiže tieto jednotky odtiaľ vypadnú. Kelvin na minus 1 s Kelvinom a mol na minus 1, keď prejde do čitateľa, tak z toho bude vlastne mol, čiže ten rozsah chemickej reakcie nám vyjde v moloch tak, ako by mal. Čiže bude to 101,1 krát 2,65 deleno 8,3145 deleno 373,15 a teda ten rozsah tej chemickej reakcie, ktorý by sme mali zaokrúhliť na 4 platné číslice, by bol
8,635 krát 10 na minus druhú molov, respektíve ak chcete tak 0,08635 molov. Aj to je dobre zapísaný ten rozsah chemické reakcie. No a teraz môžeme ísť spočítať tie hmotnosti tých roztokov. Pre hmotnosť roztoku nejakej látky A platí, že je to hmotnosť tej látky A lomeno jej hmotnostný zlomok. A za hmotnosť látky A si vieme dosadiť súčin rozsahu chemickej reakcie krát koeficient krát molová hmotnosť tej látky A lomeno hmotnostný zlomok tej látky A. V menovateľu len odpíšeme. Čiže do tohto vzorčeka budeme dosadzovať pre jeden aj druhý ten roztok a vlastne vypočítame tak ich hmotnosti. Ak by sme začali s tým chloridom amónnym, tak pre hmotnosť roztoku NH4Cl by teda platilo, že to bude rozsah chemickej reakcie krát koeficient NH4Cl v absolútnej hodnote krát molová hmotnosť NH4Cl lomeno hmotnostný zlomok chloridu amónneho v tom roztoku. 8,635 krát 10 na minus druhú molov. Koeficient je tam minus 1 v absolútnej hodnote. Molovú hmotnosť v gramoch na mol pohľadáme v chemických tabuľkách a nájdeme číslo 53,491. 53,491 a hmotnostný zlomok toho chloridu amónneho bol 0,200. Čiže toto by sa rovnalo 8,635 krát 10 na minus druhú krát 1 krát 53,491 deleno 0,2. To by bolo takéto číslo, ktoré zaokrúhlime na 3 platné číslice 23,1 gramov. V podstate úplne rovnako zriešime aj hmotnosť toho roztoku dusitanu sódneho, pre ktorú by platilo, že to bude rozsah chemickej reakcie krát koeficient NaNO2 v absolútnej hodnote krát molová hmotnosť NaNO2 lomeno hmotnostný zlomok NaNO2. To by sa číselne rovnalo 8,635 krát 10 na minus druhú molov krát minus 1 v absolútnej hodnote krát 68,9953 gramov na mol je tabuľková hodnota molovej hmotnosti dusitanu sódneho. 68,9953 gramu na mol a lomeno ten hmotnostný zlomok dusitanu sódneho bol 0,150. 8,635 krát 10 na minus druhú krát 1 krát 68,9953 deleno 0,15 sa rovná 39,7. 39,7 gramov roztoku dusitanu sódneho by sme museli použiť. V poslednej úlohe v rámci tohto videa nebudeme nič vyrábať, ale budeme likvidovať chlór a chlór sa laboratórne likviduje, zneškodňuje vodným alkalickým roztokom tiosiranu sódneho a tá zmes hydroxidu sódneho a tiosiranu sódneho vodného alkalického roztoku tiosiranu sódneho sa nazýva antichlór. Čiže tá chemická reakcia, ktorá nám tu prebieha, bude chemická reakcia medzi chlórom, hydroxidom sódnym a tiosiranom sódnym a produktami tejto chemickej reakcie sú chlorid sódny, síran sódny a voda. Čo sa výpočtu stechiometrických koeficientov v tejto chemickej reakcii týka, tak nie je to úplná banalita, takže to urobíme poctivo cez oxidačné čísla. Atómy chlóru tu menili svoje oxidačné číslo z 0 na -1, atómy sodíka mali oxidačné číslo 1 všade, atómy vodíka 1 všade, atómy kyslíka -2 všade a ten druhý do páru, kto menil svoje oxidačné číslo, sú atómy síry. V tom síráne sódnom má atóm síry oxidačné číslo 6 a v tom tiosíráne sódnom má celá tá skupina S2 oxidačné číslo skupinové 4. Čiže atómy chlóru menili svoje oxidačné číslo z 0 na -1 v tom chloride sódnom, 2 atómy chlóru naľavo, 2 musia byť aj napravo a každý atóm chlóru príjme 1 elektrón, čiže spolu obidvaja príjmu 2 elektróny. Atómy síry z toho skupinového oxidačného čísla sa oxidovali na síru 6. Ak máme 2 atómy síry tu, tak 2 musia byť aj tu a tieto dva atómy síry mali spolu oxidačné číslo 4, tieto dva atómy síry majú spolu oxidačné číslo 2x6 12 a zo 4 na 12, keď ideme, tak musíme odozdať 8 elektrónov. Aby nám počty prijatých a odozdaných elektrónov sedeli, tak túto druhú polreakciu musíme prenásobiť 4 a vidie nám z toho, že 4 ako koeficient pôjde tu a 8 sem
a dvojka ako koeficient pôjde tu a jednotka pre ten tiosíran. Ostáva nám teda dobilancovať už len ten hydroxid sódny a vodu. Keby sme sa pozreli na atómy sodíka, tak 8 a 2x2 je 4, 8 a 4, 12 atómov sodíka máme napravo, 2 máme tu, čiže ďalších 10 tu potrebujeme, desiatka bude koeficient pred tým hydroxidom sódnym a týchto 10 atómov vodíka z toho hydroxidu sódneho upraceme do 5 molekúl vody. Čiže toto je zapísaná a vyriešená rovnica tejto chemickej reakcie. No a to, čo z toho zadania sme vedeli, chlór, ktorý sme potrebovali zneškodniť, mal pri teplote 20,0 stupňov Celzia a tlaku P 97,0 kPa objem 120 decimetrov kubických a máme vypočítať hmotnosť pentahydrátu tiosíranu sódneho, ak má byť v 50% nadbytku a hmotnosť hydroxidu sódneho, ak má byť v 100% nadbytku. Čiže vlastne tieto hmotnosti tu ideme spočítať, ale teda netreba zabudnúť na to, že tie látky majú byť v nadbytku. Kým sa ku výpočtu tých hmotností dostaneme, tak zase samozrejme najskôr zriešime rozsah chemickej reakcie a vypočítame ho z tej stavovej rovnice ideálneho plynu, čiže PV rovná sa nRT a z tej, keby sme si dosadili za látkové množstvo do výpočtu pre rozsah chemickej reakcie, tak nám z toho vyjde, že to je tlak krát objem toho chlóru lomeno molová plynová konštanta, teplota a koeficient toho chlóru odpísaný. Čiže môžeme ísť dosadzovať tuná a rovnať sa to bude 97,0 kPa, čiže to je 97,0 krát 10 na 3 paskalov. Objem toho chlóru je 120 decimetrov kubických, čo je 120 krát 10 na minus 3 metrov kubických, lomeno 8,3145 joulov na Kelvin na mol. Teplota bola 20 stupňov Celzia, 20 plus 273,15 je 293,15 Kelvinov a koeficient toho chloru je minus 4 v absolútnej hodnote, lebo je to reaktant. Kelvin na minus prvú s Kelvinom, Pascal krát meter kubický je joule, ten sa vykráti s týmto joulom tuto a teda mol na minus prvú nám prejde do čitateľa, čo je tak ako má byť, keďže počítame rozsah chemickej reakcie, no a ešte navyše toto 10 na 3 a 10 na minus 3 sa nám tu vykráti. 97 krát 120 deleno 8,3145 deleno 293,15 deleno 4 a to by nám vyšlo 1,19389 a tak ďalej a zaokrúhľovať to budeme na 4 platné číslice, keďže je to medzivýsledok. 1,194 molu by bol teda vypočítaný ten rozsah chemickej reakcie. Keď máme vypočítaný rozsah chemickej reakcie, tak môžeme ísť počiaté hmotnosti toho pentahydrátu tiosíranu sódneho a hmotnosť hydroxidu sódneho. Čiže v Ačku sa nás pýtajú na hmotnosť Na2S2O3 pentahydrát. A pre hmotnosť toho pentahydrátu tiosíranu sódneho by platilo, že to bude rozsah chemickej reakcie krát stoichiometrický koeficient toho tiosíranu krát molová hmotnosť toho pentahydrátu. A tým, že tam chceme 50% nadbytok, tak vlastne 100% musím použiť na tú chemickú reakciu normálne. 50% nadbytok tam chcem, čiže reálne použijem 150% toho teoretického množstva a to sa v tom výpočte prejaví tak, že to vynásobíme číslom 1,5. 1, lebo musím a tých 0,5, tých 50%, lebo chcem tam mať nejakú istotu, že je tam toho tiosíranu dostatočné množstvo. 1,5 krát xíny M, s tým, že to xíny M je vlastne teoretické množstvo, ktoré stačí na to zneškodnenie toho chlóru. Tu si dávajte pozor na to, že koeficient je pre tiosíran, lebo tiosíran vystupuje v tej chemickej reakcii. Po rozpustení pentahydrátu tiosíranu sódneho dostaneme vodný roztok tiosíranu sódneho, nie vodný roztok pentahydrátu tiosíranu sódneho. A druhá vec, chcem počítať hmotnosť toho pentahydrátu, tak aj molovú hmotnosť musím dosadiť pre ten pentahydrát. V tom koeficiente tam ten pentahydrát nie je, ale v tej molovej hmotnosti tam musí byť a aj musím dosadiť molovú hmotnosť toho pentahydrátu, ak chcem hmotnosť pentahydrátu z toho vypočítať. Číselne by sa toto rovnalo tých 1,5, nezabudnime na to, krát rozsah 1,194 molov, koeficient je tam minus 1 v absolútnej hodnote a molovú hmotnosť v gramoch na mol pohľadáme v chemických tabuľkách, kde sa na nás usmeje číslo 248,184 gramov na mol a
Bolo by to teda 1,5 krát 1,194 krát 248,184, čo by sa rovnalo 444 gramov. Čiže 444 gramov toho pentahydrátu tiosiranu sódneho musíme použiť na to zneškodnenie chlóru. No a v podstate úplne rovnako by sme vypočítali aj hmotnosť toho hydroxidu sódneho. S tým, že pre tú hmotnosť toho hydroxidu sódneho by platilo, že to bude zase rozsah chemickej reakcie krát koeficient hydroxidu sódneho v absolútnej hodnote krát molová hmotnosť hydroxidu sódneho. A ak tam má byť 100% nadbytok toho hydroxidu sódneho, tak 100% použijem, lebo musím, 100% navyše, lebo chcem, čiže reálne použijem 200% toho teoretického množstva a to sa prejaví tak, že toto teoretické množstvo vynásobím 2. Čiže toto sa bude rovnať 2 krát rozsah 1,194 molov krát koeficient toho hydroxidu je minus 10 v absolútnej hodnote a molovú hmotnosť hydroxidu sódneho v chemických tabuľkách nájdeme, že je 39,9971 gramu na mol. 39,9971 gramu na mol, čo by sa rovnalo 2 krát 1,194 krát 10 krát 39,9971 by bolo 955 gramov hydroxidu sódneho. 955 gramov.